Takže servuste. Teraz sme dorazili do Osviečimu. Máme takéto ubytovanie v takomto krásnom apartmáne. Ukážem vám. Máme nejaký nočný oný, stolík. Tu sú dve postele, jedna, druhá je tu. Mohol ukázať takýto skromný príbytok s takýmto oknom je to tu. Tu pozerám poľskú voľakú televíziu, lebo TV jojku to nič nedávajú. Ale to obchodná cesta je 7 hodín, skoro som si myslel. Takže je to horšie. Asi mi to trocha vyplo, ale to je jedno. Na to veľa sem, alebo kde to dám. Tento telefón Boh vie. Tu budeme spať, tu budeme zaspať. Tu budem popozrieť takýto pytlach. Tak budeme niečo nahrávať z mesta. Dneska som bol úplne unavený. Taký pes. No uvidíme, čo ďalej natočíme. Také zaujímavé veci. Urobíme z tohto pár videí. Máme tam problém s olejom, ale to je už extrémizmus toto, ale to je jedno. Takže ideme na to. Pozrieme na záhradu, čo tu majú, a ako ideme dole. Tuto som si kúpil takéto pivko. Tu máme také pivko. Keby náhodou vychladené máme. No a to sem na tento ventilátor, nech to troška ohrieva, ale hučí to ako motorová píla. Neviem, či sa to dajú otáčať alebo ako, Boh vie. To je tá televízia. Takže ja sa idem teraz osprchovať a ukážem vám cestu na suterény, lebo ideme si tam aj zapáliť a dáme si tam vinové pivka. A potom sa uvidí, aké budú nejaké veci. Ja som jedol jednu kebab pizzu, ale to aj tak oné. Tak ma som bolelo brucho, aj to jedno. Takže uvidíme. Tam máme kúpeľku. Máme kúpeľka. Takže ja sa pôjdem za chvíľu osprchovať a poprosím si niečo ďalej. Za chvíľu príde. Zavri, ale kľúče nechaj tak. Dobre. To sa nedá. Znútra sa. No to si nesiem pivo. A tu dole uvidíme, Nerozumiem. ako dole ideme po takých schodoch. To vám tu ukážem. V takomto apartmáne. Takéto strmé schody sú tu. Hej. Tieto piva, keď vypijem, tak aj budem spať túto na tejto Takže to je takáto krásna záhrada, pekná, veľká. Takáto zajímavé je to tu všetko, vám to tu ukážem. Asi tu pekne. No asi tu pekne takto hoviem v záhrade. V zelenej záhrade. Green. Volá, koľko sa to volalo. Krásna záhrada je tu. Ja ukážem. Tu som ubytovaný. Tuto vajčíme. Pijeme. Máme takéto pivko nachystané. Môžeme ísť na to. Lepšie videli. Takže tak je to. Veľmi húka, lebo sú tu susedia, takže aby to nebolo také... To nebolo počuť.
Tak uvidíme, zajtra natočíme to muzeum, ak sa tam teda dostaneme. Ja som sa už osprchoval. A tak to si tu lebedím.